Budúcročné preteky okolo Slovenska by mohli vyjezť aj cez šalu. Primátora mesta o tom informoval pri svojej návšteve Peter Privara, prezident Slovenského zväzu cyklistiky. Medzinárodné preteky okolo Slovenska majú viac ako 60-ročnú tradíciu. Cieľom vzájomného stretnutia s vedením mesta bola dohoda, aby sa všali uskutočnili prémiové preteky. Nie je vylúčené, že budúcoročných pretekov sa zúčastní aj najznámejší slovenský športovec Peter Sagan. Aj z tohto dôvodu bude termín v poradí už 62. ročníka súťaže posunutý na september.